Počúvate Fan Rádio, už sme nie že naznačili, ale celkom jednoznačne povedali, že Jakub Citron Ťapák je našim hosťom, stand-up komik, moderátor, funguje v rámci silných rečí. A ja premýšľam nad tým, že nemá ešte niekto prezývku Citron. Ahoj. Ahojte. Čaute, priatelia. Pozdravujem všetkých. Áno, má. No veď hokejista. Ja, Lintner. Rišo Lintner. Ale inak, ale on a zase nie. To sa môže? Čo sa môže? Môže prezývku mať? Počkaj, ale on je Citron. Tu sedí, on sa píše so Z-kom. OK. Chápeš? Je to tak? So Z-kom a bez zložníka. Pamätáš si na ten online ples, čo sme sa stretli asi pred rokom? Pamätám si na to veľmi dobre. Áno. A ja si hovorím, vôbec vystúpiť pred ľuďmi a byť zábavný je stres, ale vystúpiť len pred takou zdechlou kamerkou, za ktorou sú traja polopríčetní ľudia, ktorí riešia techniku. Tiež polozdechlí, samozrejme. To som nechcela povedať, ale dvaja z nich ešte žijú, takže je to v pohode. A to asi bolo celkom náročné tiež. No ja som mal veľký stres z toho, keď som tam išiel, lebo ja som zaskakoval za Kuba Lužinu, ktorý... ktorý bol inak, by the way, tento rok, to znamená, že Adela to vie porovnať. Áno. Bol tam? No povedz mi, že... No? A povedz mi, dobrý si bol. Dobrý si bol. Nie, obaja ste boli. Nie, my máme, Kupko, ja ťa mám rád, pozdravujem ťa. My strašne radi počúvame, keď niekomu z našej skupiny nevíde. Mm-hmm. Alebo proste zhoria, alebo proste áno, nefunguje áno. To. No, ako poviem ti, že ja horal si... jak palach. A vy ste tam boli až takto? jak ten mních, nie? Na albume Rage Against the Machine, nie? Nie, vieš čo, bol dobrý, bol úplne dobrý, ale ja som zažil aj teba a viem, že aj ty si veľmi dobrý. A obaja ďakujem, viete byť aj výborní. Ďakujem veľmi pekne. Tak vráť sa k tomu online, teda, že ako si to vnímal? No, hovorím, ja som mal strašný stres a ešte Kubo, keď mi povedal, že je to taká charitatívna akcia, že ja tam ani nejdem hovoriť vtipy, že ja budem tak akože navážno niečo toto. Mm-hmm. Ja hovorím, ja navážno neviem rozprávať, ja na to nemám hlavu, takže ja pôjdem tými vtipmi a vy ste ma veľmi zachránili inak, čo ste tam boli, vlastne tá produkcia, aj režisér Vládko a podporovali ste ma v tom, že ste aspoň vy sa smiali, keď už som iba na obrazovke videl, že... Ale bolo to fakt vtipné. Čiže smiech to najhoršie. Odozva bola od vás. Nám stačí, keď sa dvaja ľudia smejú a už je to ako... Ale okay. Musia to byť dvaja ľudia z dvoch, aj keď sú len v štúdiu, lebo keď sa len dvaja ľudia smejú z 200, už tá odozva ti nestačí. Áno, áno, to je... Tak ten pomer je dôležitý, typujem. Ale napríklad ty si sa asi aj veľa naučil zo sledovania televízie, lebo akože napríklad tvoji reportéri televízni, to je tak, aby som povedala, tvoja doména. Ak si to má niekto zobrať zo stand-up komikov, tak to akože Citron rieši veľmi dobre. A dokonca aj mnohí reportéri sa na tom smejú, redaktori. Áno, áno, to bolo také, že to bolo pre všetkých. V tom sa všetci našli. Väčšina tých mojich materiálov nie je taká. Takže toto si išli, chvála Bohu, ľudia, za čo som veľmi vďačný. A už to nerobíš? Nie, už je to na internete, už som to dal úplne všade, kde sa to dalo. Chcel som si to nechať na firemky, ale keď to dali potom na YouTube, tak som si povedal, že dobre, tak aspoň ma to donúti napísať niečo lepšie. Ale stále sú ľudia, ktorí netušia, hej, napríklad, čo ja viem, moji rodičia sú úplne iná bublina, boli inak na stand-upe Simony Salátovej úplne hotoví, nadšení, takže... A kde boli? V Bratislave. Tam neviem, že či preskakoval, alebo boli na tom vystúpení, kde preskakoval Teo, alebo ja. Neviem. No, okay, tak neviem. Ale skrátka, je stále veľa ľudí, ktorí vôbec aj generačne nie sú vôbec v tomto namočení a myslím si, že by sa im to aj páčilo a že je dobré. Dobre, možno, že práve teraz otvoríme dvere do stand-upu práve touto nahrávkou niekomu, kto to ešte nikdy nepočul. Určite poznáte reportérskú reč, ktorou nerozpráva nikto iný na svete, poznáte ju, ne? 57-ročnú pani Evu Strenčína dnes čakalo nepríjemné prekvapenie. Z toho, čo videla pred svojou bytovkou, človeku behám raz po chrbte. A ty pozeráš, že toto čo... A viete, čo je super? Že všetci ste to spoznali. Všetci to poznáme a tolerujeme to a ja neviem prečo. Lebo keby za mnou príde nejaký kamarát alebo známy a takto začne rozprávať, ja ho do ryti pošlem. Marečku, jak sa máš? Ale čo ti budem hovoriť? Včera mi v posilovni vypršala permanentka a tí čuráci mi o tom nedali vedieť. Je to tak. Intonácia je killer. A teba teraz krúti, keď sme to pustili? Nemám to rád. No. Nemáš to rád. Je to také. Ale videl som vás, že sa bavíte. Ale je to Markíza však. Ako? To je Markíza. To bol Roman Rutka. Tu na tomto všetci. Mieste. Každý, všetci reportéri, keď som to začal robiť, tak Miško prišiel, že ja neviem, kto ich to tam učí, všetkých takto. Takže evidentne, ale ja si pamätám, my sme robievali grilovačky a tam som to tak akože spozoroval. Grilovačky, keď akože pustili sme si nejaké reportáže a z toho sme si robili srandu a každý jeden reportér začal takto rozprávať a hovorí, to je strašne smiešné. Mm-hmm. No a toto je presne tá vec, ktorú akože ľudia poznajú to všetci, všetci to začuli alebo nejako toto a to je na tom pekné, že
Strašne mám rád tie joky, aj mne keď sa podarí, aj iní komici, keď dokážu urobiť, že aha, že toto poznám a nikdy som si to takto neuvedomil, tak, že nikdy som si to, o tom to nerozobral, super, no, a neanalyzoval. Tak... jediná škoda je, že toto ste pustili teraz ľuďom, že aha, pôjdem si ho pozrieť, no a potom... A čo, ale veď aj tie ostatné veci sú super zábavné. Ale to je presne ten humor, ktorý zrazu ľudí spája, že je to krásne, všetci to zažili, všetci to poznajú a zrazu sú preč rozdiely, áno, áno, politické, neviem. No aké, ale tak, aby to zobrali späť do telky, keď si z nich, vieš, robíš akože z nich srandu. A prečo by som chcel ísť späť do telky? Tak ja neviem. A ešte počkaj, že jak späť do telky, ja som nikdy nebol. Ale si veci komentoval Farmu napríklad, nie? Ale to bolo online. Ale tak OK, ale dá sa to aj na telke pozerať teraz. Akože vieš si pustiť YouTube, vieš, na telke? Remote play, hej. Vieš, pozor, takže... Pusti ešte raz tú nahrávku. Nie, ďakujem. Nech ho krúti. Heňo kreča mi volá, počkaj, zodvihnem. Plačem, nerozumiem ti, Heňo, strašne sa zajakáva. Strácaš sa. Teraz veľa ľudí chodí, presne, a to je ten, čo reportérov dáva, reportérov. No a potom, keď počúvajú o cintorínoch a o mŕtvych domácich zvieratkách, tak sú neni až tak nadšení. Takže... Uh-huh. Čo, čak mŕtve domáce zvieratka sú súčasťou života, nie? Áno. Ale nie na comedy show, pre všetkých. Teda. Aha, okej. Okay. Máš ty nejaký princíp humoru? Lebo Ricky Gervais povie, že všetko je vlastne humor a o chvíľu všetci zomrieme a nebude žiadne pokračovanie, tak sa prosím vás, neprežívajte, je to len for. Ja sa napríklad hovorím, že tak ako je for drsný, musí byť aj vtipný, že nestačí iba povedať, že je dobré pravidlo. Smrdíš, hej, a... Ale vieš, tebe to stačí, no ale... Ty si jednoduchý. Ja vám inak počujem. Ja som čakal, že čo tam príde ďalej, že smrdíš. Odkedy sme sa od stand-upu dostali ku bullyingu, vieš, proste iba šikane obyčajné, prapodivné. No, ale keby to bolo vtipné, tá šikana, tak je to... Tak je to v pohode. Áno, a toto je ale základné také, akože, základné nepísané pravidlo, že čím tvrdší je ten vtip, tak tým vtipnejší má byť. Akože môžeš srandovať o čomkoľvek, o holokauste, o fat shaming a neviem všetky tieto veci, ale fakt, nech to je vtipné. Tak je to vtipné. Nech to je v rámci nejakého kontextu, také akože neutočíš až tak strašne, ale možno poukazuješ na nejaký point, alebo čo. Ja hovorím stále, ten joke dokáže byť dobrý aj tvrdý. Áno. Môj napríklad starý otec zomrel v koncentračnom tábore. A teraz povieš, že spadol zo strážnej veže. Áno, on tam predával strážnu väžu. Poradím vám jednu vec, tieto joky nehovorte pred Miškom Satmárim, lebo ten sa postaví a odíde. Ale Miško Satmári, keď sa ho opýtaš na to, či si kúpil paradajky, tak povie niečo o tom, že oni Židia a paradajky nejedia, alebo si ich šúku, alebo niečo, alebo si ich obrezávajú. Hej, on to hneď zhodí na tú. Vždy sa k tomu dostane, akékoľvek téme. Ty máš nejakú... Čo? To je ten národ, presne. Čo si obrezávajú paradajky, keď si idú kúpiť. Ale že ty máš nejakú tému, ktorá sa napríklad, máš pocit, alebo že si zachytil, že wow, že toto sa mňa dotklo. Že je niečo, čo... Asi nie. A je to preto, lebo si vyrovnaný so svojím životom? Alebo prečo to je? Nie, ja som neni vyrovnaný. Ja som zakomplexovaný mladý človek, ale nemám... Nie, pokiaľ niekto... Hovorím, keď to má byť vtip, že to je iba akože robené, aby to rozosmialo ľudí, jasné. Mm-hmm. Je rozdiel medzi hlúpým vtipom a nejakým takým akože útočným alebo šokujúcim, že iba aby si urobil Ježiši Kriste, tak akože dobre, vtedy vieš povedať, že toto bolo zlé, toto bolo plitké, toto nebolo dobré. Ale nedotkne sa ťa to, hodnotíš to ako produkt, ktorý nevyšiel. Ja nemôžem, tak pozri sa, ja koľkokrát napíšem si nejakú vec, v mojej hlave to je vtipné, poviem to a ľudia sa proste zdesia, alebo nesúhlasia s tým. Tak dobre, tak to prepíšem, alebo nejako pracujem s tým feedbackom a aby som sa, neviem, mne to príde také pokrytecké, aby ja, čo si robím srandu zo všetkého, zo všetkých, aby som teraz niekomu hovoril, no tak ale toto nebolo vtipné. Pre niekoho možno bolo. Alebo ani nie, že či vtipná, ale že či sa ťa niečo môže dotknúť. Ale zdá sa teda, že... Tak akože nesúhlasím s nejakým rasistickým, homofóbnym... Jasné, to je jasné. Ale akože tiež vôbec. To niekedy vie byť zábavné. Hej. Vie. No jasné, mne sa zdá pri tom humore... Znie to ako kapciózna otázka. Mne sa zdá. Nám inteligentným sa zdá, že je to veľmi dôležité pri akomkoľvek drsnom humore na akúkoľvek skupinu, či už je to vierovyznanie, rasa, ono... liberál, neviem čo, že v náväznosti vždy na ten dobrý fór musíš spraviť si srandu sám zo seba. Myslíš si, že toto je tiež ako keby nejaký spôsob, že vlastne tým pádom sa tá druhá skupina nemôže nahnevať, pretože aj sám na seba trošku akože, ako keby nakydáš. Alebo je to tak? Robí sa to tak? Robí sa to? Áno, robí sa to. Nemyslím si, že to je niečo, čo sa vyžaduje, že teda keď si urobil srandu z týchto a z týchto, tak akože musíš si urobiť srandu aj zo seba. Ja si srandu zo seba robím, keď môžem.
Ale nerobíš to ako barter za nejaký drsný for voči niekomu, nie? Nie, nie, nemám napísané, že dobre, teraz som si urobil srandu zo Židov, tak musím aj zo seba. Vieš, dvakrát. Tak je dvakrát viac. Hej, lebo oni trpeli za teba. No, áno. To je vlastne, hej. No dobre, čiže nie je to potrebné, aby sa to takto dialo. Ty to tak nemyslíš? Nie. Môžeš normálne kidať 3 šote hodinu na čokoľvek a neurobiť si jeden for zo seba, ale ja si myslím, že všeobecne tí stand-up komici a my aj zo silných rečí, tak akože ľudia vedia, že to je for, že to je proste zo srandy, že aj zo seba si vieme urobiť srandu a neviem, nebral by som to tak, jak sme sa rozprávali, neviem, že či to išlo von alebo nešlo, nie. Ale dajme to von. Dajme to von, tak ten Ricky Gervais, že teda hovorí aj tie tvrdé témy a vieš, že to je proste for, a, alebo teda on hovorí, že sú to všetko vtipy, všetci zomrieme, takže neberme sa vážne. No. Jasné, ale vždy je v tom nejaký kus nejakej pravdy alebo nejakého pohľadu, kde si povieš kokos fakt a vlastne podstatou toho humoru je, že ja mám pocit, že humor je o tom, že dosádzaš do nejakého vzorca, do nejakých neznámych a zrazu ti to docvakne, že ty sa smeješ preto, lebo si vylúštil rovnicu, lebo ti niečo docvaklo. Toto už ideme veľmi hlboko. A to je vlastne akože prejav radosti, že mne to došlo. Ale s kým iným by si tieto vážne témy rozoberal? Vieš, akože čo, dobre, s Gorduličom? Vieš? Vieš, čo myslím? Vieš, Randy Krausom alebo Martinom. S Trendym, nie? No, áno, no, ale oni by ti tiež vedeli povedať. Pozri sa, každý ten humor vníma iným spôsobom a možno to, čo poviem ja, tak chalani by nesúhlasili s tým a povedia ti, že nie. Že... Jose, veď ostaňme subjektívny, veď ty si tu teraz nie na to, aby si hodnotil, čo je a nie, humor, nie je vtipné, presne, ale napríklad, čo teba subjektívne nebaví v prejave humoru alebo niektorých stand-up komikov a nemusíš vôbec nikoho menovať, len čo je, že zbytočné vulgarizmy len tak. Aj to je, povedzme, moje také hodenie do placu a ty máš niečo, čo ťa... Nie, keď je humor dobrý a originálny, tak ma baví úplne všetko. Ja osobne mám strašne rád tvrdý, čierny humor, morbidný humor, nekorektný humor, takže to je humor, ktorý ja vyhľadávam, ale vôbec mi nevadí niečo bez nadávok, alebo slušnejšie, alebo... A dobrá, ale tá nadávka by mala mať asi nejakú svoje miesto, alebo svoje opodstatnenie. Áno, áno. Akože ja sa snažím nenadávať iba kvôli tomu, aby sa akože nadávalo, ale keď to má podporiť tú nejakú emocionálnu zafarbenosť, tak akože dobre, tak to tam šupnem. Kokos, jak som to povedal, ješ. Ale dobre. No. Takže tak, ale zase tie nadávky patria k tomu, vieš, toto tiež veľa ľudí ti povie, že mne vadia akože nadávky a keď ľudia nadávajú, tak nadávame proste. Tak to vo svete chodí. Niekto vie dať ten stand-up ako Miško Satmári totálne bez nadávok. Niekto si pomôže s tými nadávkami. A ja nadávam. Ja som začínal tak, že som nenadával vôbec, ale potom som sa rozšupol. Ale zase treba držať nejakú tú hranicu. No nie, tie nadávky vedia byť veľmi vtipné, keď to tam presne emocionálne zafarbuje. Keď je to len také, že aha, nebojím sa povedať toto slovo len tak, akože mimo témy, tak to aj človek tak zacíti. Prečo nás ten tvrdý humor tak baví? Lebo nás to asi baví, že prečo je to také, že... Ja si myslím, že je to, ak je to otázka na mňa, nie, tak... Nie, len som mala hlavu tak vytočenú, lebo už boli krk, tak sa... Ale povedz, mňa to zaujíma. Čo, ja mám napríklad pocit, ja mám pocit, že nás to ventiluje, vieš, že sme jednoducho limitovaní v tých našich životoch nejakým správaním, vieš, áno, v práci, presne, s kamarátmi, s rodinou a tak, že sú tam nejaké limity. A normy. A normy, presne, že čo sa očakáva. A teraz zrazu to máš, že... Nemusíš. Nemusíš, že zrazu je to príjemný ventil a naozaj povedanie si to, vieš, že to je. Presne takto to je, len... Alebo len... keď sú témy nejaké ťažké, že ti áno, to zaťažuje. Áno. Je, no. Ťažké spoločenské témy a veľakrát, keď akože otvoríš sa tým ľuďom s takouto tvrdou vecou na tom pódiu, tak ten ich smiech a tá ich reakcia ti iba potvrdí, že áno, aj oni áno, to tak majú. No, to sú katarzie, to je normálne, to je grécka dráma a komédia. No, tak ja si pamätám, to som presne, aj na pódiu som to hovoril, mám to rozpísané, ale taká tá... Emócia, neviem, že či aj vy to máte, ale že prvá vec, ja keď uvidím niečo nevhodné, tak prvá myšlienka je vždy nekorektná, hnusná, temná, a až potom mi príde také, že Maria, že ukľudni sa, že však ale to nebolo takto myslené. Neviem, čo som sa minule vracal domov, videl som z diaľky na brane, bol oznam napísaný. Ja, že kurník, že čo zase sa ide prerábať, koľko mi nepôjde teplá voda, prečo vypnú plyn, alebo čo sa deje. Nasral som sa, iba tak proste, ešte som aj nebol pri brane a došiel som ku brane a tam bolo napísané s ľútosťou vám oznamujeme, že naša suseda Zuzana zo 7. akože toto, vieš. A mne prvá myšlenka bola, že no aspoň, že tak. Vieš, že... A potom si povedal, že preboha nie. Že budeš mať stres toho, že budeš musieť vypratávať byt alebo niečo také, vieš, že pomôcť. No lebo... Príďte odniesť telo. Ale nevhodné jak svinia a potom, a to sa mi stalo teraz... Asi 3 dni dozadu som došiel domov, hneď som to Sáške hovoril, takže ježišmarja, ale zasmiali sme sa na tom, lebo proste neovládneš tú hlavu svoju. Mm-hmm. Bol som so psom vonku a zabudol som si sáčky. A ja zbieram po ňom tie hovienka.
A jak som si ho zabudol, tak ja strašne mám rád, keď sa stane tá situácia, že nemáš to ako zodvihnúť a ide niekto okolo teba, áno, tak sa cítim áno. za idiota. Proste, áno, že áno. frajer so Staffordom tak akože nezbiera. A jak som videl, že on kaká, tak iba spoza ramena som videl, že niekto ide. Ježišmaria, zase to bude toto. Prišiel bližšie. To bol nevidiaci človek. Takže prvá myšlienka bola, no chvála Bohu. Tak si si požičal jeho paličku, napichol si to a išiel z toho. Ne, som ho iba nastavil, som ho, aby prešiel okolo. Ale inak takže, zbieraš. Takže, teda. Tak, ale ospravedlňujem sa, ale vidíš, áno, toto je presne ten nekorektný humor, ktorý akože mne napadne a potom o tom to, sa akože píše. Ale ako prepáč, my sa na tom smejme, ale to nie je pomaly, ako to nie je vzlom, že to nie je ani humor, lebo to ti napadne, jednoducho to každému napadne, že chvála Bohu, nie je slôza. Ešte, že je nevidiaci. Jak on oslepol včera. No, tak to je napríklad nepríjemné. Hej, to je nepríjemné. Keď sa ti to stane, hej, ale hej. Na to sú teraz aj kvapky. Ale my sme mali nevidiaceho hostia, ktorý aj zbiera sú na, to, na akutné oslepnutie. Inak to bolo výborné. Lebo a on hovoril, mali... ako zbiera po psoch, po svojom psovi. Na týmto som sa inak zamýšľal. Podľa teploty. Ako... Tomu nahmatáš to, čo je teplé, tak to je čerstvé, to je tvoje. Tvojho psa teda, nie tvoje, dúfam, ale no. Iba akože takto? Áno, áno, áno. Ale keď nahmatá iné, tak vezme iné. No, tak. Akože už keď to má v ruke. Je, že zo slušnosti teda. A ešte ona chodí polozamrznuté. A ešte aj do parku, kde sú takí bezdomovci stále, tam sedia na lavičkách, tak je to... Ľudia také, bezdomová už teraz. Už ja, keď teda slovičkárime. Hej? Á, ľudia okay. bezdomová. Hej. Ale inak zbieraš teda tie... Ľudí bezdomová. Mne to kako, tom som myslel. A mňa zaujíma ako téma klišé. Hej, že či niekedy sa nebojíš, že v nejakých témach sa klzá alebo sklzáva do klišé, že ako sa obraňuješ proti tomu, že aby to bolo, že všetky svokry sú také, alebo vieš čo myslím? Hej, vieš čo, neviem, ja ako na toto ti neviem úplne odpovedať, lebo všetky tie témy, aspoň teda... čo ja sa snažím písať, tak sú mne blízke. Mm-hmm. A keď som začínal, tak jasne, tak si išiel do toho, že teda muži a ženy a nejako asi sa učil ten humor tvoriť. Mm-hmm. A potom už sa ti presne stávajú takéto životné situácie, tak píšeš o tom. Narodí sa ti dieťa, tak teraz píšem o tom. Mm-hmm. Uhol som si psa, tak som písal o psovi a keď píšeš o svojich zážitkoch, tak to automaticky si myslím, že nie je úplne také klišé, ako môže byť samozrejme, ale na to je už potom aj ten kolega komik, ktorý ťa upozorní, počúvať. Toto už mal tento, toto už mal toto, alebo toto je staré. Ale v konečnom dôsledku vlastne vždy, ale aj podstatou toho humoru, čo som si aj všimla pri tých stand-upoch, že ľudia sa začnú smiať vtedy, keď sa v tom vidia, že ježiš, jasné, veď to poznám presne. Mm-hmm. Takže nejaké spojenie tam musí byť, aby sa ľudia zasmiali. Jasné. Musí to byť vec, ktorá je poznateľná úplne pre všetky, alebo všetci teda si ju zažili, poznajú to, alebo keby, vieš, ja neviem, hram PlayStation, a keby začnem hovoriť o nejakom Call of Duty a čo sa mi tam stalo, tak ne všetci tomu budú rozumieť. No jasná, takže musíš tú tému prispôsobiť tak, akože aby aj, to chápala a jadala. Čo je to? Neprepáč. Keby ja si to robil, vieš. Ja som už išla uzavrieť vstup, hovorím si, už bude dobre, ale stihla som sa ešte rýchlo uraziť, ale to v pohode. To neuražaj sa. Všetci zomrieme. Ja tu... Presne. Si istý. Ja... A ty z nás najskôr. Myslíš? Ja si myslím, že a už to nebude dlho trvať. No, dobre. Ja žartujem, že teraz to vystrihnem a použijeme to potom na tvojom pohrebe. Vidíš, Saifa to hovoril týždeň predtým. Nie. Čo to je pravda. Potom to bude niekde vyvesené na bráne a ľudia si povedia, chvála Bohu, že to nebolo asi chôdza. Presne. Vám sa niekedy stalo v tej vašej party, Jakub, v rámci silných rečí, že ste sa niekde rozprávali a že ste mali čo viem po vystúpení a nastala taká nejaká debata, že skončili srandy? Akože úplne, že navážno sme sa rozprávali? No nie, teda, že sa pochytili možno na niečom, že z niečoho... Ale hej, jasné. Hej? Akože hádky a nejaké také mini konflikty tam sú, ale... Keď Jano nechcel vyplatiť honoráre alebo také niečo. To riešime bez neho samozrejme, ale nie, tak pozri sa, sme ľudia, sme kamaráti, dokážeme si aj vynadať, dokážeme sa udobriť potom, takže áno, sú aj takéto momenty, ale ich málo, zase aby niekto povedal nejaký, že medzi nami joke a niekto sa urazí na to. To nie. To a potom, myslím, keď sú tieto hádky, tak to akože obrátite na srandu, čím skôr? Hej, väčšinou sa dvaja hádajú, ostatní sa na tom smejú. Okay. Takže rýpu potom, áno. Ja sa preto nepúšťam do týchto hádok, lebo väčšinou ti z toho vznikne nejaká buď prezivka, alebo nejaký taký running joke, ktorý vždycky, akože keď príde, že čaute chalani. Kým to vyprchá, tak také 2 týždne to je. Prepáč, chcela som sa opýtať, že pomáha ti to aj napríklad v partnerstve, toto... Humor? No akože aj ten nadhľad nad rôznymi témami, aj tým, že sa vlastne áno, že do všetkého ideš s nejakým humorom, že či sa to potom ukáže aj v tej každodennosti tvojej? Neviem, či úplne v partnerstve, lebo keď máme nejaký konflikt so Saškou a ja začnem akože vtipkovať, tak tam to veľmi sa akože nehodí, nesedí to, hej, ale... To je zlé obecenstvo. Hej, presne. A inak si ale... Hlavne, keď si ty niečo urobil, tak je to také, no, aby som teraz vtipkoval. Ale Saška je fantastická v tom, že
má rovnaký, ak nie tvrdší zmysel pre humor ako ja, takže ona je veľmi taký dobrý kompas toho, že čo je vtipné, není vtipné. Čiže ona je prvý počúvateľ? Áno. Ale teda ona ťa považuje za vtipného, že je tá, ktorá... No počkaj, lebo že sú partnerky, ktoré tí gulajú očami, keď sranduje ich partner a je také, že to je hrozné, to sa rozíte rovno. To sa rozíte rovno. Čiže ona je tvoj fanúšik. Dúfam, že áno, áno, myslím si, že áno. A dobre to hrá, to je, ale to je dobré inak. Ako dobre to hrá. Je responsívna v tomto. Ano. Kto je najlepší stand-upista na Slovensku? Lebo pýtam sa aj preto, lebo mám taký pocit, že tá scéna akože fakt buble, že je tu veľa šikovných a už etablovaných ľudí, že to nie je, že počuli sme stand-up minulý týždeň a robíme to, vieš, že tá scéna fakt funguje. Ano. Že kto tebe tak nie, čo ja viem, že podľa teba je, okrem teba samozrejme samého, že koho si rád počuješ? Akurát som išiel povedať, keby som rapper, tak poviem, že... No, a to nie, už by nie. Si sa musel chystať na svoj prvý MMA zápas v tomto čase, keby si bol rapper. Toto je, áno, to je komédia veľká. Stand-up komik najlepší podľa mňa, nedá sa to takto zadefinovať, lebo to je subjektívne. Daj každému sa páči niekto iný. Mne osobne, ja mám veľmi rád Kuba Gulika, lebo akože blízky mi je ten jeho humor. Tomáš Hudák, Miško Satmári, Martin Hatala a Matej Makovický sú podľa mňa veľmi nedocenení komici, lebo majú fakt chytré veci a mám niekedy pocit, že ľudia to neberú len kvôli tomu, že sa im nechce počúvať nejaký možno iný názor alebo iný pohľad na vec. Ale hovorím, to je všetko môj názor. A neviem, ja mám rád všetky. Ja si vypočujem každého, kto má nejakú originálnu vec, originálny nápad, takže... Máš nejakú métu, že čo tento rok, máš mladú rodinku teraz, ale že ja neviem, teraz tá stand-upová scéna je už tak silná, že sú komici, ktorí robia už hodinovky. Vieš, predtým to bolo, vieš, vždy, že 5 komikov rozpráva, ale teraz čo, takéto niečo? Vieš, čo robíme aj, však stále robíme takéto vystúpenia, že teda je viacero nás a striedame sa. Je to také dobre rôznorodé, lebo keď ťa nebaví jeden komik, tak ten druhý čakáš ťa zachráni. Čakáš na ďalšieho. Na ďalšieho. A plánujem určite niekedy aj tú hodinovku spraviť, len ja som zase v tomto taký opatrný, že ja chcem, aby to bolo dobré, aby to bolo kvalitné, aby to nebolo proste iba pozliepané halabala, aby to malo aj nejakú pointu. Ku ktorej sa neviem dostať, bohužiaľ. takže tak, plánujem aj toto určite. Stále plánujem. Už keď som tu, urobím si reklamu, no, ten roasted, pokračovať s ním. Ale nemám nejaké tieto. Ja akože, neviem, ja tak rozmýšľam, že robím to ešte strašne krátko a z toho, čo teda počúvam aj tých zahraničných komikov a inšpirujem sa tým, čo oni rozprávajú o komédii, čo je obecne, tak veľakrát oni hovoria, že na to, aby si sa našiel a nejakým spôsobom našiel ten svoj hlas alebo hovoril podľa seba, tak to je, že 10 až 15 rokov. Není to samozrejme pravidlo, ale ja to robím koľkatý 8 rok, sa mi zdá. Takže ešte čakám, píšem, robím, pracujem na tom humore, aby bol fakt neprestrelný, aby tí ľudia boli proste takí, že OK, toto je dobré a potom si budem dávať nejaké ďalšie mety. Takže. Jasne, ale ono to už akože je dobré, opäť subjektívne, ale ty si veľmi zábavný človek. Ďakujem ti veľmi. Naozaj. Nie, ale ja si to od vás dvoch veľmi vážim. Ja som rád. Som to nepovedal zatiaľ. Ty si mi to povedal inokedy. Ale ja som ti to povedal, jasne, že som ti to povedal. No, poďme na kerky. Nie, má novú kerku. To som sa chcela iné opýtať. No dobre, máš novú kerku, povedz rýchlo o kerkách. Počkaj, zastavím ťa, Jakubko. Tipni si, kde má kerku. Čo ti prvé napadne? Povedz, bavili sme sa o tom, že čo prvé ti napadne? Zádok. Tak dobre, to mi prvé napadlo. Tak, neviem, no bolo prvé mi to napadlo, lebo si z toho urobil zrazu tému. Otoč hlavu. Jak máš otočiť hlavu? Pozeraj. Aha, na hlave, normálne pod vlasami. Pod vlasami. Chápeš to? To tak musíš prečesať, aby si videl, čo tam je. Nie, to som si... Nemusíš to vidieť. A čo to je? To je taká tvár. Ty máš zozadu tvár tiež. Luživčaka. Je to dva. Luživčak. Ale Živčak... Luživčak je 2,5 chlapa, to je jediný podcast. Ale Živčak má zozadu tvár tiež? On tam má taký úsmev. Áno, taký úsmev. To je ten fečejmy, ktorý mám rád. Lebo ona je príliš chudá na to, vieš, ona si to môže dovoliť. To je presne to. Áno, to som tiež počul inak, že taký názor, že chudí by si nemali robiť z obezných srandu. A obezných z chudých si inak môžu? Toto presne hovorím aj ja. Vieš, že Simona má presne ten joke, že čo robia chudí v posilovni? Čo robíte v posilovni? Vy už tam nemáte čo robiť. Prečo ste v posilovni? Ja hovorím, kvôli vám. Kvôli vám. Vlastne príklad, že tam nechceme tak dopadnúť. Presne, jasné. Ja som bol chvíľu taký akože s nadvahou a není to príjemný pocit, keď vybehneš tie schody a voláš si sanitku, takže... Dobre, ja som mala
Ja som mala inú otázku. Príďte na vystúpenie, dámy a pani. A dourážam všetkých. Jasné. Ináč, kto ešte nie je urazený, nech sa páči, môže prísť na stand-up Citronov. Ja som chcela iba vedieť, ale neviem, že či dáš nejaký taký sneak peek zo svojho vystúpenia, ale keďže podľa mňa všetci traja máme také nejaké... Sneak peek, ja drobátko sa... doma. Že teraz ma to zaujíma, lebo my sme všetci traja v tej skupine, ktorí vedia, čo to znamená mať nejaké malé dieťa doma. Mm-hmm. A keď hovoríš, že teraz aj o tom píšeš, alebo máš už nejaké joky, tak čo je napríklad také, čo si vypozoroval, kde by sme si my dvaja mohli povedať, jasné. Mm-hmm. Vy máte maličké tiež, že? Plienka, ideme tým smerom. Plienka. Žena. Vieš čo, všeobecne, akože veci, jak s tým manipuluješ, alebo spadlo vám niekedy dieťa? Nechcem sa na túto tému baviť. Ja určite o tom nechcem hovoriť. Nie? Počujem ma. Dobre, tak ani mne nie. Mne ešte nie sú súdne pridelené, takže... Počujem ma, vieš, čo som ja túto noc spravil, kamoši, to teraz normálne reálne hovorím, že prebral som sa na nejaké motanice, ja spím pri posteli dole. Zodvihol som sa, zapálil som svetlo v kúpeľni, aby som videl do spálne a v tom momente som prisahám vačku, skočil cez ženu na posteľ a chytil som dieťa v posledný moment, inak by padlo na zem. A prečo tak spí? No a to sa mňa pýtaš? No tak oni spia na manželskej posteli, je to obložené vankušmi? A ty ale si na sa... zemi. To skôr o tomto by som chcela rozprávať. A normálne prešmatral sa cez ten vankuš a v momente poslednom, normálne hlava už išla, ale už raz nám aj tak spadol. Ale akože na koberec. Akože na koberec. Akože, hej, to je v pohode. Ale to je, počkaj, deti úplne malé sú gumené. To je akože keď... Presne preto sa pýtam, lebo takéto veci, akože ja sa toho bojím, presne, že nosil som malú a vieš, o pol tretej ráno, keď čičíkaš polo rozospatý, no tak ako zavadil som hlavou za rubňu, vieš. Stalo sa. Tam už iba odškrtávaš tie vysoké školy, na ktoré nepôjde. To je normálne, že s Bohom právo. Počkaj, ja si hovorím, ja som tak hlúpa, že ty bývaš v Hobiťom domčeku, ale jej hlavou o zárubňu. Výborne. Áno, prosím ťa, nechod na žiadne. Hej, lebo ja sa svojou výškou 160 cm musím podchádzať. Počkaj, tu vidíš, cítiš, že mne ide hlava? No. Tu uvidíš, že skončí sa stand-upové vystúpenie a je normálne miestnosť vedľa, kde sa dovysvetlováva, kde chodia také, že... Hej, tak diskusie tam. Ako ste to mysleli s tou zárubňou? A nič, no to... Takže neviem, takéto veci... Píšem o tom, jak sme boli na... Akože hovorím, ja otvorene vravím o týchto veciach, boli sme na asistovanom oplodnení, lebo však akože sa nedarilo, veľa mladým ľuďom sa nedarí teraz, tak ale tam akože tam vznikli. S lekárom som akože dohodol sa, vieš. Ale páči sa mi to, že asistované, vieš, že budem to musieť na rodnom liste napísané, vieš. Áno, že asistovaný. A keď je to tam dával, že či povedal ole, vieš, ako... ole! Dovtipite sa. Ale... Neviem, tam vznikli pekné momenty, keď som akože išiel si skontrolovať spermie, tak tá sestrička mi podala ten kelimok a hovorí, že veľa šťastia. Nepotrebujem šťastie na toto. Ja som myslela, zase som to myslela, že aj ona mala kelimok a že ste si akože pripíjali. Je pravda, že... A teď si dáme výhul. Počkaj, ja už musím ísť domov. Jakub, ďakujeme ti veľmi pekne za návštevu. Ja ďakujem. Ešte prepáč, no? Iba aby si sa necítila zle, tak no? Není sú dopísané tieto joky, takže je dosť možné, že ja som urobil chybu a neprestrel som to dobre. Víč, takže... A ja by som ti mohla robiť takého toho... Proofreader, lebo ja úplne inak vidím veci a zrazu, vidíš, ja som bola v Hobiťom domčeku s tebou. Ja som rád, že... Kde čičíkaš o tretie ráno dieťa, búchaš si hlavou za rúbiu. Točili nového pána prsteňov. Jakubko, ďakujem ti veľmi pekne za návštevu, priatelia. Ja ďakujem. Všetko nájdete určite na podcastových platformách, teda ja som Fan Rádio, Spotify, iTunes, Toldo. Sme jednoducho tam. Už aj Toldo. Dal som to. Dal si to, super. Jasné. Tešíme sa. Pekný víkend s Fan Rádiom a s Jakubom niekedy na stand-upových scénach. Áno, budeme sa tešiť. Ďakujeme. Ja ďakujem pekne. Ahojte, čau. Ahoj.